Dawaj, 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 dawaj! Ko do toho. Ko do toho, jasné, dawaj to na seba. O? VR! Lights. Everywhere. Tak vás zdravím, ľudia, vítajte na takom neobvyklom začiatku videa. Ale hlavne vítajte na začiatku novej série na tomto kanáli, už úplne novej hry, teda pre počítačových hráčov určite novej, Horizon Zero Dawn, bývalej PlayStationovej exkluzivity, ktorá teraz vychádza na počítače. Nikto nevie, či to je zámer Sony, aby ste si kúpili PS5, lebo dvojka tejto hry bude vychádzať na novú generáciu. Uvidíme, ja som šťastný za túto hru. V prvom rade chcem upozorniť, že ospravedlňujem sa, ak toto intro, môj úvod bude príliš dlhý, a keď tak, skočte okamžite na to, keď už hráme. Ale vítajte každopádne tu, popisy videa máte počúvaných kanálov. A prečo začíname tu? Ja vám to vysvetlím. Táto hra robí takú jednu vec, ktorú ja neznášam úprimne. A to je, nejdete najprv do menu a tam si nemôžete nastaviť hru, ale začína introm k tej hre. Ono to intro, kým nespustíte hru, čo som ešte doteraz nespustil, teda viete, novú hru, tak stále prebieha. Takže sme zase tady, musíme si vybrať jazyk, no nie je tu čeština. Čo je možno škoda, počul som, že sa robí nejaká lokalizácia slovenská aj česká. Ak by náhodou nejaká vyšla počas priebehu tejto série, tak sa ju pokúsim nainštalovať, aby sme to tam mali ten preklad. Ale dotedy musíme to vydržať a pokúsim sa minimálne vyjadriť pointu, o čom sa bavili v rozhovore alebo v nejakej animácii, tým, čo sú menej zdatní v angličtine. Chápem to. Takže dáme si najprv to intro, lebo to nás zavedie do hlavného menu hry a tam sa ešte povieme viac vecí. Takže ešte raz vítajte v tejto sérii, užite si krásne intro, snad to bude príliš nesekať, lebo táto hra má trošku problém s optimalizáciou, lebo autori tejto hry nikdy nevydávali hru na počítače, takže nevedia, čo to zahrňa. Malo by to byť v pohode, malo by mi to bežať na vysoké nastavenia, ale viete, kvôli tej optimalizácii to znamená, že niekedy vám to nepôjde. Ja tu vidím solidných 60 fps, ale viete, nie sme ešte v hre, takže užite si intro. Ja sa pokúsim dať aj nejaké časové kapitoly, ak nezabudnem, do popisu videa, alebo do videa priamo, aby ste nemuseli počúvať moje blbé pindy, chceme tu predsa hrať. Takže zapneme titulky, užite si krásne intro. Ja som ho už videl, ale viac som z tej hry nevidel. What's that now? Don't like the cold? Can't stand today. We have a ritual to perform, you and I. Here. Wear this. It belonged to my daughter. Good. Today, I speak your name, girl. But will the goddess speak it back? Normally, it would be the mother who declares, if you had one. The whole village would attend, and matriarchs perform the ritual. But we are outcasts. Even so, we keep the tribe's rituals. Otherwise, we might become like the faithless old ones who turned their backs on the goddess. But their wickedness doomed them. To us,
were left the splendors of creation. Beasts of air, water, earth, and steel. It is one thing to hunt a beast, another to hunt a machine. You must be humble and respect their power. I will teach you this one day. No, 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 off your knees. It's nearly time. And yes, you may speak to me. You came to bless the naming. Have not 6 months gone by since we entrusted her to you? But we are outcasts. You by choice. And she, well... I am a high matriarch, Rost. I bless whom I choose. Then you honor us. Yes, yes, now go and be ready to declare. Go! Oh, Mother, this child needs a name by which to know her. That your love may warm her life as the rising sun warms all the earth. Speak her name! Aloy! And so her name is blessed. Stop this at once! What have you done? I've blessed the naming of a child. Stubborn woman, you call that curse a child? What did she tell you about his birth, outcast? Answer! I've done only what you asked. To raise it, yes. We said nothing of love. Enough! And you, blessing its name like it was one of the... I know my duty to them. And to you. Without consultation. I'm here. And wherever you go, I will follow. Akože ľudia, myslím, že dosť atmosférické intro, no toto si nevšímajte, chcú moje dáta. Dosť atmosférické intro, ja, aby sme to uvedli na pravú mieru, približne viem, čo sa, akože kde sme v re, sme v budúcnosti, kde kvázi ľudská civilizácia, ako ju poznáme, padla. Ľudia, no čo vidíte tu, žijú v nejakých kmeňoch, sú tu proste robotické dinosaury kvázi. Sme teda v budúcnosti a kvázi sme sa vrátili do, toho, do takého kmeňového štádia. A tu je ten Rost vľavo a on má dieťa Aloy, teda, no, dievča Aloy, dieťa, no, ako to povedať správne. My budeme hrať za tú babu, za tú Aloy. Tu ona, myslím si, že hra je o nejakých pár rokov neskôr, to som si pozeral na schvál, ako tá hra začína, viete, či tam náhodou to intro nie je znovu. Takže budeme hrať za Aloy, za babu. Ja mám rád silné ženské, takto. Väčšina ľudí tvrdí, že niekedy ženská hlavná postava je blbá. Pozor, oni nie je zle mať ženskú hlavnú postavu, za ktorú hráte a nemáte na výber. Je dôležité, aby tá postava bola dobre napísaná. Čo som počul nespoileroidne, táto Aloy je veľmi dobre napísaná. Takže sa teším,
Vítajte v hlavnom menu hry, takže Horizon Zero Dawn. Ja len aby som to vedel na pravú mieru, aby som totálne transparentný, nejaké zábery z hry som videl, nikdy som ju osobne nehral, ale nedopozeral som žiadnu Let's Play sériu. Videl som možno nejakých prvých pár dielov Let's Play série a tedy som prestal pozerať, lebo no, ja nemám rád, keď niekto začne Let's Play sériu, hrajú, tamto hrá viditeľne, že tú hru nepozná, potom medzi tým začne hrať na nejakom streame. A viete, potom sa vrátite na ten YouTube, povedzme, vydá 4 diely, ktoré sú first fill, potom to medzi tým hra na streame, kde ja to nesledujem, a piatý diel už je taký, že už je 8 hodín popredu na streame a už to poznajú. Ja to vždy omrzí, tak som radšej tú hru vôbec nesledoval, ale vždy som trošku závidel PlayStationu, že majú túto hru a som rád, že je tady. Intro bolo už celkom bez sekania, ja som to mal so sekaním, keď som ešte skúšal pred nahrávaním. Je možné, že to je ten prípad optimalizácie, že potrebuje hra chvíľku čas na načítanie, potom to ide v pohode. Takže ešte raz vás tu vítam, pripomínam, že v popise videa sú odporúčané kanály, ak vás tento pokec nebaví, tak prepnite si to dopredu, keď spustíme hru. Toto si všimnite, including Frozen Wilds, a to znamená, že tu máme aj datadisk, to je vlastne tzv. Komplet balíček. No a čo sa tu ešte deje ozaj? Takže Rost je nejaký videnec, som pochopil, mimo klan, kmeň, a má sa starať o Eloy. A tam niečo naznačili, že nevedia, nepovedali ti Rost niečo o jej narodení, takže asi Eloy sprevádza nejaké mystérium a to budeme asi riešiť v hlavnej hre. OK, takže extras to nič, iba vám to tu chcem ukázať, aby ste videli, čo tu všetko je. Budeme to hrať na normál. Ja vlastne neviem ešte, ako čo všetko funguje. Myška, dajte mi to na čo najvyššie, ja mám rád rýchlu myš. Angličtina, no zvuky sa mi zdali v pohode momentálne, že neboli príliš hlasné na tú hru. Takže zatiaľ to necháme na 100%, ak by to bolo blbé, tak to poupravím do ďalšej epizódy. A tu máte moje nastavenie, ja som to už trošku upravoval, niečo som zjednodušil pre istotu. Ja by som teoreticky mal mať všetko na high, keď dám autodetect, ale budem to upravať, ak by to príliš sekalo priamo v re. A viete čo, nepoďme to zdržovať, už máme 12 minút, ospravedlňujem sa za to. Ešte nejaké rýchle pravidlá k sérii, budeme mať každý druhý deň epizódu, teda po tejto čakajte pozajtra epizódu, aspoň taký je môj ideálny plán. Prvá epizóda táto bude samozrejme dlhšia, chcel by som okolo takých 40 minút, aby sme prešli takým tým hlavným tutoriálom, aby sme sa venovali hlavnej hre. Preto to dávam aj vždy tak dlhšie prvú epizódu. Epizódy potom sa snažím väčšinou okolo tých 30 minút, ale nedarí sa niekedy, lebo záleží, kde sme v hre. Viete, môže byť dlhšia misia, chcem niekedy dokončiť misiu, keď sa podarí. A väčšinou ešte aj záverečná epizóda býva aj hodinová. Takže za to sa ospravedlňujem. Poďme na to a čo ešte treba povedať? No nič, budeme sa snažiť, aby to fungovalo. Takže dáme si normál. Budem si veriť, prvýkrát hrám first feel hru, ale ozaj je to fakt na prvý pocit, takže nebudem nič hrať poza kameru, budete to vidieť všetko, čo ja zažívam, iba to intro som videl akože pred vami, lebo je to tu automaticky to intro dané, kým nespustíte hru. Dobre, takže obťažnosť normál a poďme na to. Aha, o 6 rokov neskôr, no to sme pekne poskočili. Takže to je malá Eloy, no jasne, nebudeme hrať za kojenca, že? A bol tam mierny zasek. OK. Počkať, kde je zvuk? Kde je zvuk? Jaj, je to možno pre... Ja som blbec. To je tým, že ja hram na sluchadlách, tak zvuk by mal ísť do tohto, no. Počkať. Výborne. Ospravedlňujem sa, ľudia. To sú tie problémy, keď tu hru ani neskúšam. Takže... Children, come with me. She's an outcast to be shunned. There.
Takže predpokladám, že Eloy nechápe, prečo je vyhnankyňou. Všetci ju s ňou opovrhujú kvôli tomu. Pekný pád. Mladá dáma. OK. Ospravedlňujem sa za ten zvuk ešte raz, akože sakra to mi je napadlo, že to neprepne sa. Ale akože nevyčítam to hre, to je moja chyba. Down here. Rost. No pekne. No pekne, Eloy. He won't hear me. Some kind of cave. Oh. OK. Solidných 60 FPS už vre. Trošku to sekalo. Aha, OK, dobre. No, chod do jaskyne. To je úžasná úloha. Chod do jaskyne. Ja, akože chudinka, ona chcela no tej pani, aby jej povedala, že je šikovná, lebo má len Rosta, no. To som počul niekedy. Ako syn niekedy potrebuje, aby bol otec prítomný, tak dcera potrebuje matku, no. Netopiere, dajte pokoj. Ty, ale akože vyzerá to pekne na to, že to je hra z roku 2017. Na počítači samozrejme trošku upravená. Looks tight, but I can get through. To čo bolo? Ono to vyzerá, ako by sa to neodrážalo. Vidíte to? Ako, ja neviem, ja tam nevidím taký odraz od tej zeme. Neviem prečo. OK, takže C-čko na poklaknutie. CTRL bude... No, ako sa to povie, kotúl. OK. This must be a ruin of the metal world. One of the old places. Ruiny kovového sveta. To naráža na našu civilizáciu, ktorú máme v súčasnosti. Tam sa niečo stalo, nejaká apokalypsa asi. Inak prečo by to zaniklo, viete? Ale nemalo by to byť niečo ako Fallout. Žiadna atomová vojna, myslím. Tyjo, to je pekné. A zatiaľ to ide pekne stabilne, možno to... No, počka, vlastne sme ešte v zatvorenom prostredí, ešte nie sme v tom open worlde, že? Ross said never go in places like this. But I have to find a way out. No tak ber to ako osud, no, mala si sem doraziť. No, čo máme s tým, no? Ross povedal, že sem nemá škodiť. No už si tady, no, vladla si do diery. Co to? Co to je? Dúfam, že sa tam dostaneme, to vyzerá pekne. No bo už ideme hore, ja. Hej, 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 ako sa dostanem hen tam? Aha, dobre, na shifte je sprint, okej. Takže tradičná... Stolička. Ty, no, vidíte. Toto vyzerá ako nejaká... recepcia, alebo kancelária toto. Snažím sa to nejako identifikovať, viete, či to... spoznáme. No toto, pozrite, toto vyzerá ako nejaké dvere bunkra. To vyzerá ako také tie dvere napevno. Dúfam, že pôjdeme sem. Alebo toto bude niečo bonusové, že sa sem vrátime neskôr, že? Akože otvorený svet má nejaké, budú tam nejaké zberateľské predmety, predpokladám. Ozaj, toto je od autorov hry Killzone, taká známa strieľačka na PlayStatione. Týmu Guerrilla. To sú veľmi dobrí autori. Tak verím, že vydajú nejaké peče, aby tá optimalizácia bola lepšia. Želám im to. To ste akože mali ľudia vidieť fóra, ak sledujete fóra k tejto hre. Pred vydaním, že sakra zlá optimalizácia, tomu nebude fungovať. A vydajú to, budú tam achievementy. Ja neznášam tých ľudia, akože niekto mal tam pravdivú poznámku. Niečo je vpredu. Iba poviem, že ľudia majú pravdu niekedy, že povedia, že k fóram by mal mať prístup iba ten, kto tú hru vlastní. A začínam s tým celkom súhlasiť, lebo všetci vyšilovali, či to vyjde alebo nie. Akú to bude mať veľkosť na sťahovanie? Musel som sťahovať 67 GB. Ja mám slabý internet, takže som rád, že som mal tie 2 dni pred vydaním, priamým vydaním hry na to, aby som to stiahol. Tyjo, mne to trvá 20 hodín približne stiahnuť. Ja nie som taký fajnový, že za 2 hodinky to mám stiahnuté. No, akože dúfam, že nám sem raz zavedú tú optiku, už by sa patrilo. Čo to je? Mŕtva osoba. Jej, ale ty vyzeráš dobre, Eloy. Mladá dáma.
A nebojí sa, akože to treba uznať, ako... Zatiaľ sa nebojí. Okej. Tak, toto... To vyzerá ako nejaká taká tá inkubačná komora, nejaký labák. Alebo to sa mi len zdá. Preskúmaj zvláštny predmet, okej. Preskúmaj zvláštny predmet, okej. Tak ukáž. Oh, to je niečo ako vysielačka, alebo niečo také. V sci-fi boli takéto veci, že to majú na čele a funguje to niečo ako snímač. Predpokladám, že porušíme prvé pravidlo zvláštnych predmetov. Jasné, hneď ho použijeme. Blesky! No nečudujem sa, akože vo svete, kde v podstate technológia neexistuje, zrazu niečo takéto. Ukáž to. Dávaj, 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 dávaj! Ko do toho. Ko do toho, jasné, dávaj to na seba. O? VR! Lights. Everywhere. How does it do this? Zapni fokus tlačením Včka. Joj, takto! Čo to je? Jaj! Chápem, augmentovaná realita, nie VR. Proste to sú počítače, len... Oni nefungujú, iba cez toto vidíte obrazovku. To je cool, takú technológiu chcem. No toto vyzerá ako MRI, alebo čo, že tam tu si človek láhne. No. No jasné, toto je počítač, to dole. Hezky. A na čo je nám je ten fokus? Myslím, že sa to čo skoro dozvieme. Ja iba viem, že budeme hrať za Eloy ako dospelú. Tak toto je asi fakt iba to in. Maybe this device I found can help. Dvere bunkra. Blast door. To sú nejaké, no, opevnené dvere. Ťažko oštítované. Zostala integrita, akože neboli poškodené, odkedy sú tu. Hezky. How do I get it open? No, to by som rád tiež vedel. Nejaké svetlo. Okej. Vodič. It's connected to the door somehow. Použij holozámok. Okej, okej, akože musím uznať, že táto hra si ma dostáva. Akože tých pár záberov, čo som z tejto hry videl, akože veľmi sa mi to páčilo. A hlavne sa teším, že tu máme na kanáli konečne akože novú hru, lebo väčšinu hier, čo máme teraz a hráme, už som hral, okrem Destroy All Humans, čo je porádna sranda, ale nie je to open world, nie je to doslova niečo... Krysa! Potkany prežijú všetko! Zatagovať? Eloy! Toto akože ty bude mať strašnú výhodu v súbojoch takto. Čo je toto? Zabezpečený port pre... s holografickým displejom. Okej. To asi ukazuje... tam to ukazuje niečo so zámkom, hovorili. Ukazuje... Dáta ukazujú požadované nastavenie pre blízky holozámok. Aha! Takže... Okej. Interface, teda ovládanie nie je dostupné, čo? Eloy? Čo mám robiť? Ja to baví tu iba tak bežať. Ty krysa. Jaj, takto, už viem, kde si, už sa mi neschováš. Okej. Ešte? Changed color. Zmenilo to farbu, okej.
Ty, a toto je hezké, toto je fakt hezké. Uhuhuj. Je to možno taká sranda vidieť. Je to možno taká sranda vidieť proste, že tu bola nejaká pokročilá civilizácia. Uhuhuj. Páči sa mi ten koncept, že ľudia v podstate sa dostali niečo ako na úroveň práveku alebo staroveku pomaly. A je tu vlastne pozostatok ľudstva, keď bolo akože na výslni. Čo to je? No akože vidím, že tam je nejaký zvuk alebo čo, ale... Tam bude niečo na zobratie, keď vidím ten zelený predmet. Čo je toto? Dovolte mi to aktivovať. Ja chcem skúmať. Ja si užívam. Toto je parádne na nových hrách, že keď ich nepoznáte a neviete, čo je čo. A ja si vlastne nič nepamätám. Pamätám si iba veľké pláne a lov robotických monštier. Môžeme zrušiť to tagovanie, lebo viem, že tam je tá krysa. What's that? Oh. This way? It's the best I can do. He's right behind you. Hi! Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. Look, Daddy can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right? Sure we can. Show me. Show me again. I can do. He's right behind you. Hi! Hi. Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. Look, Daddy can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right? Sure we can. Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. To bolo zlaté. No, dobré. A akože je jasné, že nás to teraz vedie za ručičku, ale počkať. Jen to sa tam dalo niečo aktivovať tam hore s tým zvukom, lebo to vyzeralo ako nejaká nahrávka. Takže máme tu nejaké holodenníky alebo zábery z bývalého sveta. Toto. Toto či sa nedá nejako aktivovať. Skúsme ísť bližšie. V tom fokuse. Aha, podívajte, ono sa to zmení. No asi čakám príliš, ale aj tamto ma láka. Podľa mňa to je niečo bonusové, čo mu ešte nerozumieme, že? OK, tak sa tam vráťme. Teda toto bolo super, tá holonahrávka. Hlavne reakcia Elo je v tomto parádna. Máš takú... za kurióznu mysel, že? Takú tú zvedavú mysel, to je ono, nie kuri... No ja niekedy použijem anglický názov omylom. Pohovka! Hezky! Takže tu by mal určite nejaký Isaac. Aha. Všetko najlepšie Isaac. Zbiera sa nám to niekam? To sa nám asi bude niekam zbierať, nejakom menu, že? Lebo tam bolo niečo 1/21 približne. Cez tú medzeru, OK. Prečo sa to zatvorilo poriadne, aby som sa nemohol vrátiť? OK, máme ísť len tam. To znamená, že jednoznačne ideme najprv sem. Čo to? Well, happy new year, dear diary. Can you believe we actually celebrated last night? Well, we did. Kind of. Director Evans invited everyone to gather in the community room. Don't know where she got the party hats. That was a Googler's touch. So there we sit, watching the clock tick down to midnight, and I'm thinking, am I the only one who gets the symbolism of this? It might have been worth it if Skylar had gotten drunk again, but I seem to be a mistake she doesn't want to repeat. Takže nejaká narodeninová oslava. No dobre, zdúfam. To bola nejaká narodeninová oslava, bolo niečo sa dialo.
A tu som niečo videl, človeka. Data point 2/63. Plné zastavenie. Like cattle in a slaughterhouse, but smiling at each other. Chana handing out meds, like being alive is some kind of pain to be eased. Well, not me. I don't want to go quiet. I don't want to trail off. I want a period at the end of my life sentence, not an ellipsis. Hell, an exclamation mark. So if that upsets whoever finds this, too bad. I don't know anyone, anything, anymore. Tak táto nahrávka, no on sa na konci zastrelil. Táto nahrávka vyzerá, ako by to bolo z nejakých posledných dní tejto civilizácie. A on hovoril, že nechce proste zomrieť v tichosti, chce proste urobiť niečo sám za seba. Aspoň tak som to pochopil. Čau Krysaku, vy prežijete všetko, ja viem. Okej. A toto sa mi páči, toto bude poriadny collectible scavenging. Eloj, eloj. A predpokladám, že toto sa bude ťahať tou hrou, že budeš skúmať tieto trosky, že? A sakra. Tu vidím nejako veľa tiel už. Prečo tu zomreli, čo sa im stalo? Okej. Ouuu, teraz som si všimol, ak pozrite sa hore do prostred obrazovky. Tu sú veci. Connor Chasen, okej. Record our thoughts for posterity. Great idea, Director Evans. Like I haven't done enough for posterity already. Like I wouldn't be here like this if not for posterity. I'm done with posterity. Posterity can go. Okej, neviem čo je posterity teraz úprimne. Mia? OK, to je nejaká pieseň. Toto je fakt ako pred nejakým koncom sveta. Proste to sú... ako keby mali poslednú party. No jasné, tu bol niekto veriaci. Tak sa prosím, tak prosím k Bohu. Okay, from the top, kids. Hail Mary, full of grace. Tento sa tu pros... mali nejaké drogy, alebo čo? Skyler Rivera. Machu Picchu. Always wanted to see that. Never did. Takže táto to spomína, že chcela niečo vidieť. Stupid. No tam to už bolo, to sú poškodené už záznamníky toto. Ela Pontes. Blossomed inside me, you know. It was just an instant, but I knew. I knew we'd be forever. OK, takže doslova lúčenie. A dúfam, že som nič nevynechal, keď sme už mali tento, no, display, toto rozhranie. Lebo by ma to naštvalo, ak by som niečo vynechal, len kvôli tomu, že som ešte nevedel, ako to funguje. A preto sa mi, no ani sa nemôžem vrátiť úplne na to, čo to... OK, takže už vieme, že Ross nás hľadá. I'm coming! OK. Viete čo, ja sa ešte vyskúšam vrátiť.
Neviem ako vy, ja proste chcem mať istotu. Ale iste, Rosty... Jasné, tu ma už hra peskuje, aby som išiel za, aby som išiel tam, kam chcú. Ja tomu chápem, ale ja nechcem nič vynechať, mňa to začalo príliš zaujímať. Ale iste! Dobre, aha, tu nás to zablokovalo, takže naspäť sa nevrátim. No dúfam, lebo ja som si nevšimol vtedy ten... Ježe... Klídek, Rosty! Ja chápem, že sa o ňu stará, že je to pre teba ako dcera, to sme videli v tom intre, no dobre. Ideme, dobre, dobre. Snad sa to budeme môcť vrátiť, ak sme niečo vynechali, ale pochybujem, že by sem autori niečo dali príliš. OK, ideme, ideme, jasné, jasné, už bežím, bežím, To vám nedajú pokoj do tohto momentu, čo? Idem, idem, dobre, Eloy, prepáč, to je iba moja zvedavosť ako tvoja, poďme, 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 dobre. Už sme tady. Čau, taťko. Come girl, take my hand. Sme tam nič nie je. Už sme tam boli. Už sme tam boli, máš smolu. Such places are forbidden, Aloy. I fell in. They are of the metal world. What is that on your face? Nothing. Did you find it down there? No. No tak. Neber nám vy augmented reality rozhranie. Aloy. Such things are dangerous. No! Nemyslím, že toto práve je nebezpečné. Minimálne tento kus technológie určite nie je. Well, if you're gonna go sneaking away from home, you'll need to know how to survive in the wild. Yeah. Come, Aloy. Home now. But starting tomorrow, you will learn to hunt. Vidíš, že nemá na výber, Rost, čo? Dobrá práca, Eloy. Nemá na výber, musí nás... Luke! Luke! Jaj, počkať, on to nevidí. Jasné. A augmentovaná realita vyzerá, že tak blbo. What do they mean? Take your bow. Ty, a to je šikovné. And enough muttering to that plaything. We descend to the valley now. Follow. Myslím si, že to nie je len taká hociaká plaything, zábavná hračka Rosty, lebo vyzerá to veľmi užitočne. Ja by som to chcel. OK, ale už sa blížme k 60 minútam. You will need to stay close and do as I say. I know. Now, you're still scratched up from that fall you took yesterday. So let's start there. Take this medicine pouch. I'll show you how to fill it. Takže nejaké lieky. Ide nás učiť prežiť. Over here. It's called salve brush. Gather its berries in your pouch. OK, ľudia, myslím, že to je dobrý moment na to, aby sme to ukončili. Ježiši, dobre. Viete čo, ja to robím takto. Aby sme to tu nemali, na budúcu budem takto pokračovať, ja idem rovno na ďalšiu epizódu, viete, aby sme to nemali príliš dlhé, 40 minút, myslím, že bude akurát. Takže ďakujem za pozrite, ďakujem za podporu. V popise videa máte pár počúvaných kanálov, dúfam, že ste prežili to moje kecanie, tak toto už bude, že budeme rovno vrétať, že už sa to nemusíme stanať. Zatiaľ to vyzerá, že to bude fungovať relatívne v pohode, mám tu stabilných 50 FPS a viac. No, uvidíme. Každopádne ešte raz ďakujem. A nový zaujímavý svet nás čaká. Poďme na to. Prajem príjemné hranie, ľudia. Majte sa.